Pekný dobrý deň, vitajte, sledujete alebo počúvate 24 podcast. Moje meno je Barbora Jánošová a dnes tu máme hostia Michala Palkoviča. Michal, ahoj. Ahoj, čau. Ty si tu bol vlastne už ako uh, bývalý minister zdravotníctva, ako patológ, si nám rozprával tie úskalia jednotlivé. A dnes si tu ako uh, potápač a inštruktor potápania a divakom poviem a poslucháčom, prečo si týkame. My sa poznáme vlastne cez reportáž o potápaní spred nejakých 15 rokov. Áno, je to tak, je to tak. No a ešte úplne na úvod, na rozbeh, čo má zdravotníctva po No ja to zvyknem hovoriť, že asi a špeciálne v zdravotníckom manažmente je veľmi dôležité mať takúto aj psychickú vyrovnanosť a vyváženosť a podľa mňa aj ten šport a prispieva k tomu, že človek tie úskaly, ktoré ten každý deň v zdravotníctve prináša, prekonáva jednoduchšie. Ja som čakala niečo také, že povie, že zdravotníctvo sa občas potápa, že musí sa človek aj vynoriť. Áno, ty škoda to takto zvyknú povedať, že podvodník riadil zdravotníctvo a podobné veci. <laughs> tak som to nemyslela, tak nie. Ale každopádne, ty si tu dnes preto, lebo my sme veľa reportáží urobili mm. o tom, že si robil rôzne rekordy podvodov, že najdlhšie nejako zostať... Podvodou, rôzne hĺbkové rekordy, ale teraz je tu kvôli úplne inému rekordu, ktorý ty si vlastne prvý slova, ktorému sa to podarilo, a bol si spolu uh, s kolegom, ktorý je štvrtým Čechom, ktorému sa to podarilo, bolo to vo Francúzsku. Skúsim vysloviť aspoň tú jaskyňu, že Emergence du Roussel, tu, myslím, že tak správne sa to hovorí. Ano. Čo je ten rekord? Čo sa ti podarilo? No, ako nám primárne nikdy nejde ani tak o to, že urobiť nejaký rekord, ale o to posúvať tie hranice aj toho týmu, ale aj teda samozrejme tých skúseností na nejakú ďalšiu úroveň. My keď sme sa spolu spoznali prvýkrát, to vtedy sme robili potapanie pod ľadom, vtedy sme prekonali vzdialenosť 2120 metrov uh, pod ľadom, tak aby sme trafili vlastne dve diery, ktoré sme mali na jazere. To je ťažké ešte poviem divákom, vlastne, že človek je odrazu dezorientovaný, mm -hmm. že ten ľad zo spodu, ja som videla tie zábery, vyzerá, že sú tam rôzne diery a ono je to klam, čo, to, to znamená, človek sa ľahko utopí pod tým ľadom. Áno, tam tá orientácia mm -hmm. je veľmi dôležitá, aby človek vedel, kam reálne má ísť, alebo mm ešte -hmm. naspäť. Um, a, potom samozrejme teda nejaké tie dlžky pobytu pod vodou, to bolo práve dôležité kvôli tomu, že už potom tie hranice, keď posúvame ďalej, tak sa blížime naozaj k tým, povedzme, že desiatkam hodín, ktoré sme pod vodou. A teraz sa nám podarilo po, musím povedať, že dosť dlhej príprave. Keď to tak zoberiem, že suma s sumárom, tak... No je to skoro 5 rokov, čo sme sa tak nejako pripravovali na to, že preplaveme jednu z najkultovejších jaskyň vôbec v Európe. Môžem povedať, že aj na svete, lebo je to, uh, aj keď skôr taký, že európsky klenot, ale chodia sa tam potapať aj ľudia z celého sveta. A je to vyvieračka Resel, čiže Amaržans du Resel. Uh, je to v strede Pireneji. Um, asi keď sa pozrie človek na francúzsku mapu, tak plus minus v strede francúzska a trošku nižšie, uh -huh. asi 2 cm. Um, je to oblasť, ktorá sa volá Lot a možno že taký známy je tam Rokamadúr čo taký hrad. Um... Um, takže v tej oblasti je veľmi veľa jaskyň. To podložie, tá hydrogeológia je tam tvorená sádrovcom, vápencom, travertínom, čiže takým porozným materiálom veľmi tam prší, v podstate furt tam prší. A je tam... Čo to znamená, treba vystihnúť a stále sledovať nejaký radar, ako to, kedy sa tam dá vôbec ísť? Presne tak to bolo aj vlastne tento rok, že my sme tam boli v apríli, um, kedy sme už plánovali, že už to preplávame, preplaveme ale žiaľ prechladol, ale tak sme to museli odložiť a potom sme čakali jeden mesiac kým sa ukludní počasie. Ale na čo ste čakali? Čo je ten rekord vlastne? No my sme v podstate preplavali tú jaskyňu cez tzv. prvý sifón. Ten prvý sifón má podľa meraní 1850 metrov, to znamená, že nám to vychádzalo 2100 metrov, čiže 2 km sme išli pod vodou v maximálnej hĺbke 80 metrov a idete vlastne v zadných uh, častiach v takom labirinte, kde sa musíte teda samozrejme len to, aby ste nestratili uh, tú cestu späť. No a potom sme sa vlastne vynorili v, na opačnej strane v uzatvorenom opäť priestore, čo sa doteraz zatiaľ teda slovakovi nepodarilo um, a my sa tešíme, že teda ten tím, ktorý nám pomáhal uh, nakoniec sme teda takýmto spôsobom zužitkovali a druhá vec je, že teda Aleš Halamiček, ktorý bol so mnou tak je štvrtý. Celkovo, za tú históriu, lebo to je určite tiež zaujímavé, čo 40 rokov približne sa Resel potapa, tak zatiaľ sa to podarilo približne 100 ľuďom. Iba 100 ľuďom? A vy ste vlastne dvoma dvomi z nich? Áno, áno, pridali sme sa. To si človek povie, to sú nejaké 2 km, takmer, to je kúsoček, je to krátka vzdialenosť. Čo by si na to povedal? No treba si to vyskúšať, zavrieť sa na záchode, v tme na 30 minút a človek pochopí, že to úplne také jednoduché nie je. Samozrejme, my sa už bavíme o najextrémnejšej forme potapania, aké vôbec existuje, čiže jednak v jaskynom systéme a jednak v extrémnych hĺbkach. Takže samozrejme, tiež sme sa tam nedostali za dva dní, ja sa potapám pomaly 40 rokov a um, jarským potápaniu sa venujem od nejakého 2007-2008 roku, uh -huh. čiže už som si niečo odpotápal, učím jaskyné potápanie v podstate uh, teraz nejaký 10-11 rok, takže... Um, posúvame ešte. tie skúsenosti v rôznych oblastiach. Ešte mi napadlo, skôr sa dostaneme uh -huh. k tomu, že aké to je uh, vlastne uh, byť v tej jaskyni, kde nič nevidíš, uh, nemáš tam, nemôžeš si vyťahnuť mapu len tak a pozrieť sa a podobne. A, a teda ešte musíte byť vybavený prístrojmi, ide tam o dekompresiu. Tak ešte možno, že taká vec, že k akému výkonu v inom športe by sa to dalo prirovnať možno tak laicky pre nás, čo nepotápame? No ono je to veľmi ťažko k niečomu prirovnať. Tým, že sme vo vodnom prostredí, tak asi tie vodné športy. Možno freediving je veľmi podobný v tých extrémnych formách, keďže samozrejme je to opäť nejaká forma Teda stavu bez vzduchu. V tom prípade, je, dobre, my ten vzduch máme, ale zase dýchame špeciálne zmesy, kde sú iné podmienky. Ale je to napríklad ako, ja neviem, pre horolezca zdolať Everest, také niečo? Neviem, to, ťažko to porovnať, lebo... Um, je to úplne iná forma mm. záťaže. Mm. Tam možno, že je viacej tá fyzická a my síce máme aj tú fyzickú, ale plus ešte máme kopec teórií a rôznych teda nejakých úskalí a nesmierne množstvo techniky, ktoré nám zabezpečuje, že to vôbec prežijeme alebo že sa vieme dostať na nejaký cieľ. Čiže ťažko to nejako reálne porovnať. Ja by som nešiel do porovnávania napríklad s dvomi dámami, ktoré vyšli mm. Everest. To, je to podobné, čo sa týka akože toho výkonu, ale nie je to úplne to isté. A koľko teda tej techniky ste tam museli priviesť si, lebo ja som počula, že ste iba dve hodiny nosili vlastne si tú techniku tam na to miesto, kde ste sa zanarali. No my sme mali ten ponor samozrejme mal nejaké predchádzajúce akože predponory. Ten, ten najdôležitejší čo bol predtým, si rozmiestňujeme fláše v tej jaskyni. To znamená v situácii, kedy by mám odišiel rebrider, čiže my už nepoužívame také tie prístroje, čo vidíte v televízii, že púšťame bublinky do vody. My máme už také systémy, ktoré recyklujú ten vzduch, ktorý my dýchame. Taký uzatvorený okruh. Uzatvorený okruh, čiže to helium, ktoré, ktorého máme relatívne veľa, tak v podstate stále cykluje v našom tele a to nám výrazne šetrí, samozrejme, nielen peniaze, ale to, že aj môžeme byť s tým prístrojom veľmi, veľmi dlho pod tou vodou. Mm -hmm. Reálne uh, tých 10 hodín, uh, síce je to už akože ten maximálny limit, ale vieme vydržať. A tam je vlastne aj to úskalie, že zase potrebujeme veľmi veľa fliaž v situácii, keby sa tá mašina pokazila. Takže my sme si. kde si ich rozmiestnite. To znamená, že po tej trase je vyťahnutá vodiaca šnúra, aby sme vedeli vôbec, ktorým smerom ísť, pretože sú tam tzv. tečka, čiže také ako keby odbočky. A my si na tie téčka, vždy odložíme nejakú flašu, tak, aby keby sa niečo stalo, tak už potom na tom otvorenom okruhu, čiže vydychujúc ten vzduch alebo teda mm. ten plyn dýchací do okolia, by sme sa vedeli dostať naspäť. Takže to bol vlastne ten predchádzajúci ponory. my sme to roztiahli na 1,5 km. Vrátili sme sa náspäť. Potrebovali ste ich? Nie, nie, nie. V tomto, ten, obiet, tieto ponory všetky sú v podstate, my to nazývame, že kalkulovateľný risk, mm. čiže minimalizujeme všetko, čo by sa mohlo stať práve takýmito krokmi. Um, s tým, že ten ďalší ponor už sme zase zo sebou zobrali 5 fliaž, mm. dve sme opäť odložili na tom začiatku, to je čistý kyslík, ktorým uh, by sme v podstate vytlačili helium a dusík. A potom sme mali vlastne ešte dva, uh, teda, tri ďalšie flášky so sebou na dekompresiu na tej opačnej strane, lebo my nielen, že sa musíme vrátiť, lebo to nemá, nemá ako, že niekde, že vylezieme na lúke a potom vrátime taxikom naspäť. Ale tu vlastne musíme ísť 1 smer, dva kilometra a potom sa zase vrátiť naspäť. Čiže teda ešte ste nič nevyhrali, keď sa aj vynoríte na tom mieste, na ktoré ste chceli prísť, vy sa aj musíte bezpečne vrátiť naspäť. To je presne to, čo v potápaní je vážne, že aj keď sme robili napríklad hĺbkový limit slovenský, keď sme sa dostali na, na tú našu vtedy hĺbku tých 131 metrov, tak Uh, nikto sa neteší dole, takisto ako keď sme sa netešili na ceste uh, tam, respektíve keď už sme boli uh, za sifonom, ale vlastne až keď sa človek vynorí späť, lebo tá najťažšia fáza je v podstate tá, tá finálna, tá konečná fáza na konci toho ponoru. Uh -huh. Ale poďme sa ešte teda vrátiť, že čo je na tom teda tak náročné? Teda? Uh, Hovoril si, že teda človek sa ťažko orientuje. Je tam tma? človek sa ťažko orientuje, je tam veľká hĺbka, ktorá asi niečo robí aj s organizmom, čo je vlastne človeku naozaj približiť, ktorý sa nepotápa, nezažil to, nevie, aké to je nie, že ponoriť sa na otvorenom nejakom priestranstve na jazere alebo mori, ale proste naozaj do jaskyne. No. Prvá vec je, že samozrejme teda tým, že je tma a nie je tam nejaká reálna orientácia, tak treba mať zo sebou dostatočné množstvo svetiel. My máme záložné svetla, máme zo sebou svetla, máme svetla ešte na skutro, ktoré nás ťahajú. Um, Čiže to je taká tá prvá vec, aby sme vôbec niečo videli. Sme v uzavretom priestore, je to väčšinou trubka, ale mnohokrát s množstvom ďalších nejakých paralelných chodieb, alebo, alebo tzv. tejčka, to znamená, že dojdete na stenu a budete doprava alebo do снова. A to si pozráte kde? Na nejakej mape? Alebo my čom? študujeme predtým mapy podľa toho, že kto tam bol uh, pred nami, ak taká informácia existuje. Tuto resel je relatívne dobre zmapovaný s tým, že my, nám sa ale stalo, že sme došli na 1500 m a tam už šnúra nebola. Takže odtiaľ sme... Vodiaca vysvetlili ľuďom, teda to je to, čo, podľa to, čoho idete, to je taká tá, Ako keby uh, máme nejaký smerovník na cestách, Áno. tak tam je to, takéto niečo. A my ešte používame také špeciálne šipky a kukiny, uh -huh. také špeciálne značky, ktorými si ešte označujeme, že ktorým smerom je von špeciálne, keď ideme na T, keď sa budeme vrácať, aby sme vedeli, že či ideme tým tečkom rovno, alebo sa musíme... A to tam započiť. je, alebo to si musíte sami označiť? Nie, to označujeme my sami, ale sú niektoré, niektoré, odbočky, ktoré sú už označené ako permanentne, len musíme si uvedomiť, že v tých jaskyniach je extrémny prúd, hlavne keď začne pršať a dotrhá všetky tie šnúry. Takže oni aj potom miestni potapači obnovujú samozrejme v nejakej limitácii toho, čo sa dá. Ale aby som sa vrátil späť, uh -huh. že čiže prvé je tma, uh -huh potom je orientácia tým, že sme v uzavretom priestore, my nemôžeme výjsť na hladinu, čiže vždy sa musíme vrátiť naspäť. A uh -huh. tá ďalšia vec je chlad, to znamená 12 stupňov je celú cestu. Um, koľko ste to vlastne išli? Koľko ste boli podvodov? No, my sme celkový čas od zánorenia po vynorenie um, v mieste uh, vlastne tej rieky, kde začína tá jaskyňa, tak nám to trvalo 8 hodín a 9 až 10 minút podľa toho, ktorý počítač. To človek nie je podchladený potom? No, my používame špeciálne podobleky v suchých oblekoch, čiže my sme nemáme tie neoprené, ako je človek zvyknutý, ale máme také špeciálne obleky, ktoré nás chránia pred tým vonkajším prostredím a vnútri máme podobleky a tie máme ešte vyhrievané a ešte ani to vyhrievanie mne nám moc nestačí, čiže sa musím aj hýbať. Vás aj prsty a také vety skorčí. Aj tam máme vyhrievanie. My máme aj. vyhrievanie celého tela, ale to nestačí, lebo vy ako náhle sa podchladíte, špeciálne ten podkožný tuk, ako náhle sa podchladí, tak veľmi dlho trvá, kým sa zase ohreje. A to aj keď externými zdrojmi ohrievate, tak to nestačí. Plus tam je ten problém, že nesieme si do o batérie. Tie batérie nám už nestačia, lebo to je 8 hodín málo, ktorá batéria vydrží hriať celé telo, to je obrovský odber energie. Takže my to napájame ešte do skutrov, čiže do zariadení, ktoré nás ťahajú, tak my ešte napájame vlastne vyhrievanie celého toho systému. Mm -hmm. Takže veľmi sofistikované to je, mimo toho, že máme so sebou dva tie uh, rebridery, čiže dva recyklátory toho plynu. Čiže pred 10 rokmi by nebolo možné to, čo mm. dnes. Nie, uh -huh. práve, že som zabavil napríklad s tom ptáčkom, ktorý bol jeden z prvých Čechov, uh -huh. ktorí preplávali ten prvý sifón. Um, a oni išli na otvorený okruh a ešte aj na kopaka, takže, čiže normálne šlapali tú vodu. Uh, tam sa bavíme, že 15 hodín išli uh, obidva smery a vlastne sa vykúkli a zase išli rýchlo naspäť. Je to, je to, tá tíle. technika sa uh -huh. posunula o proste generácie dopredu. Uh -huh. Poďme ešte to zavrátiť. Uh -huh. Tak sme si povedali, že orientácia, teda uh, potom svetlo. chlad, svetlo, chlad. A čo ešte ďalej? No a potom samozrejme tým, že uh, Bavíme sa už o veľmi veľkých hĺbkách. To znamená, že tá prvá časť tých prvých 400 metrov má priemernú hĺbku síce len nejakých 24 metrov. Ale následne potom prichádza tzv. štvrtá studňa. Ono to vyzerá naozaj ako studňa. Má to priemer asi 20 metrov. Ide to dole do, z um, približne 21 do do 33 metrov a potom je ďalšia veľká studňa a tá ide na 45 metrov. Potom dlho až na vlastne 830 metrov ide tá jaskyňa v priemernej hĺbke nejakých 49-48 metrov a potom padá dole až na 80 metrov. Mm -hmm. To znamená, že tam už neviete dýchať vzduch ten by bol extrémne narkotický, lebo má veľmi veľa dusíka. Takže nahrádzame ten narkotický dusík helium, bo helium nie je uh -huh. narkotické, ale zase daňou za to, že síce nie sme narkotickí, um, narkot narkotický znamená, že máme taký pocit, ako by sme boli opity, uh -huh. čiže nevieme sa sústrediť, nemáme odhad času. Preto, a práve v takej situácii potrebuje sa človek sústrediť? Hej? Čo najviac potrebujem byť prítomný v tej realite uh -huh. a sústrediť sa na to, čo máme urobiť. Um, a teda daňou za to je? že sme veľmi dlho pod tou vodou. Keby sme boli na vzduchu, tak by sme boli možno, že tretinu alebo polovicu toho času na tzv. dekompresii, to znamená, vylučujeme ten inertný plyn, ten dusík, a cez plúca do teda, okolitého prostredia. No, tým, že tam máme helium, tak sa nám minimálne raz toľko predlží tá dekompresia. Čo to znamená tá dekompresia? Vylúčujeme? To znamená, že my sme išli smerom na výstupovú časť približne 56 až 58 minút. Následne sme sa začali vynárať, lenže sme sa vynárali ešte v takej časti, ktorá je v hĺbke 60 m či ešte stále sme nakupovali vlastne ten inertný plyn do našich tkanív, ale už potom niekde od 40. metru, to je približne 1580 metrov od vchodu, a začína už výstup. A tam my ho musíme robiť veľmi, veľmi pomaly. A máme na to špeciálny software, špeciálne postupy. On vám to vypočíta, koľko on musíte to... byť, v akej hĺbke, aby ste sa postupne vynorili. A my vylučujeme vlastne vydýchávaním aj to helium, aj ten dusík prebytočný do okolitého prostredia tak, že nám sa nevytvárajú bubliny. Ako Čo nahlep... by to znamenalo, keby ste mm -hmm. rýchlo vystúpali? Že by tie bubliny sa vytvorili nielen v tkanivách, ale môžu sa vytvoriť aj v miechovom kanáli, to znamená porušiť miechu, my sme mohli ochrnúť. V tom extrémnom prípade môže dojsť k tzv. plynové embolie. Mm -hmm. Tie bubliny sa nahromadili v plúcach, potrhajú plúcny filter a tam je to okamžitá smrť. Čiže toto sú také tie úskalia toho jaskyného potápania v takejto hĺbke. A ja som videla video, ktoré si posielal, ktoré budeme aj teda dávať v spravodajstve. Vy ste sa vynorili za tým prvým sifónom, teda tam na to mieste, na ktoré ste išli a vy ste veľmi pomaly rozprávali. To bolo z únavy, z vyčerpania alebo prečo? Um, my sme vedeli, že, uh, alebo aj z našej skúsenosti, lebo nie je to len v tejto jaskyni, ale aj v iných jaskyniach, kde je uzavretý priestor, tam je v podstate starý vzduch chytený pred veľmi veľa rokmi a tam sa neobnovuje, keďže tam moc rasty nebude, tak ten kyslík sa tam nejako neobnovuje. Čiže inak je tam menšie množstvo kyslíka, ale je tam vysoká koncentrácia oxidu uhličitého. A v tejto jaskyni je približne 4,6 až 4,8 CO2, keď si zoberieme, že v bežnom vzduchu je okolo 0,03 mm -hmm. tak sa bavíme, že rádovo veľmi veľa ho je. A um, on spôsobuje niekoľko vecí. Jednak uh, rýchle dýchanie, uh -huh. to znamená také namáhavé, rýchle dýchanie. Uh -huh. zle z lesa človeku rozpráva a výrazná únava. Takže my keď sme vyliezli, my sme mali ešte plán pokračovať ďalej za tzv. druhý sifón, ale tá únava uh, bola tak extrémna, že sme si po uh, hodine a tričtvrte, čo sme ani nevedeli, že sme tam boli hodinu až 43 minút úplne presne, a my sme mali pocit, že sme tam pol hodinu a keď som uh -huh. sa pýtal Aleša, že už sme sa mohli vrátiť, tak on mi hovoril, že, uf, že už sme tam hodinu a pol, tak sme sa začali rýchlo chystať, aby sme zanorili. A už sme boli tak vyčerpaní, že sme si povedali, že najdeme to riskovať, radšej to urobíme na, na, nejaký iný termín a vrátili sme sa naspäť, pretože tá cesta späť trvala 3,5 hodiny. Uh -huh. A aké to bolo, keď ste sa potom teda vynorili definitívne teda už aj po tej ceste naspäť? Aký to bol pocit a čo ste robili prvé? No, priznám sa, že my sme pozerali teda nejaký čas, lebo sme slúbili aj teda moje manželke a, a kamrátom, ktorí boli ktorí čakali na správu, že sme sa vynorili, že vynoríme sa o 7. večer. Hmm. Na RSL sme prišli o 9. ráno. To len, aby sme vedeli tak, že časové relácie. A ešte sme boli tak niekoľko, viem, že bolo pol siedmej, že už mám... Počkej, čiže o 9. ste prišli tam a, ano. a vynorili ste sa... O, no, o 9. sme prišli na resel, no nejaké tie nejaké dve hodiny sme nosili veci. výstroj, chystali sme sa, potom samozrejme všelijaké veci, ktoré do, dovtedy fungovali, všetky sa pokazili, to je Murphyho zákon, všetko sa pokazí a musí sa to pokaziť tesne pred tým ponorom. Ale s treba počítať vždy? Áno, len tá improvizácia tiež nedáva do psychickej pohody veľmi mm. veľa, takže ono to vystresuje človeka. My máme také, že vždy tri veci sa pokazia. Keď sa pokazia tie tri veci, už sa nič nepokazí, tak je nejaká mm -hmm. premisa. A, a teda už sme boli nejak pol hodinu pred vynorením a som písal na tej dekompresii na tých 6 metroch Alešovi, že poďme sa najesť, že poďme do, do Číny sa najeď a že je, to je dobrý nápad. Len keď sme vynorili sa a došli k autu, tak sme zistili, že hodinu a pol meškáme. Uh -huh. a čiže sme zavolali domov, tak prizna sa, že moja manželka teda a to miesta dosť ťažko a že preplakala nejakú časť toho hovoru, a, ale za tých 23 rokov manželstva myslím, že už si zvykla, že a ja sa väčšinou vynorím. A vy sa nebojíte o seba? Teda idete do takýchto vecí a tam asi pre vás len tak záchranka nepríde, nejaký záchranný tým, keď sa tam niečo udeje. Asi aj veľa ľudí tam prišlo pri týchto pokusoch o život. No, Resil je veľmi neslávne známy tým, že sa tam utopilo veľmi veľa ľudí. Um, Bajme sa, že desiatky. Um, žiaľ, aj jeden z veľmi významných českých jaskyných potapačov je Kahuráb. A, ktorý aj preplával v sifón Pri ďalšom pokuse a, žial na ceste naspäť mm. Si pomýlil z Takže a, a, je to jaskyňa, ktorá, ale to je v každý jeden jaskynný systém a, je, je nádherná v tom, v tom ako je tvorená tou, tou prírodou, mm. ale v podstate tú chybu ani jednu neodpustí. Takže ani my sme sa samozrejme do tejto situácie nedostali tak, že sme prišli, zanorili sa a preplávali 2 km na jeden smer a 2 km naspäť. Tomu predchádzalo množstvo ponorov. Ja som urobil v Resli stovky ponorov. Um, Myslím od roku 2007. 7, som tam bol prvýkrát, niekedy na jar a v apríli a, a odtedy som tam odučil veľmi veľa študentov jaskeného potapania. Um, veľmi veľa ponorov, práve takých, aby sme sa zoznamovali s tým prostredím. Lebo najväčší nepriateľ v jaskyni je, je hlava. Um, Totiž to môžete mať naštudovanú mapu, môžete mať uh, zvládnuté všetky možné protokoly, ale tá hlava vás zastaví v niektorom momente, uh, kedy sa začnete... To není, že strach, ale to je taký uh, rešpekt z toho, čo môže následovať. A keď ten predvládne nad tým racionálnym konaním, tak je treba mať vnútri takú tú kontrolku, ktorá povie, že dobre stačí a poďme naspäť. Uh -huh, čiže a... namiesto úzkosti nejaká racionalita, tak to povedať. Áno, nesmie to byť strach. Uh -huh. Strach je veľmi zlá emocia a potom tou vodou spôsobuje um, zase nie úplne uh, také, že jasné, cieľené pohyby, ale vedie väčšinou k nejakému skrátu. Čiže nebojíš sa, ako keby. Hej, mm. do toho s tým, že sa bojíš, že sa to môže stať? Nie, ale sú momenty, kedy si človek povie, že uh, teraz stačí. Ja poviem taký príklad. My sme uh, deň predtým, keď sme roznašali tie flášky, tak sme si práve kvôli tomu, že sme príliš dlho neboli v tej vode, uh, dali menšie množstvo helia. My tam dýchame zmesí, uh, ktoré mali 11% kyslíka a dali sme si 40% helia. Mm -hmm. A nestačilo to. Ako náhle sme sa dostali k tým 80 metrom, tak ja už som bol narkotický, takže som si napríklad myslel, že mi jeden skúter nefunguje. Mhm. Aj som ho dokonca poprepínal, pričom ako náhle som vyšiel na 60 metrov, ten parciálny tlak alebo tlak toho helia prestane tak účinkovať a táto dusíka prestane byť taký narkotický a som zistil, že som zabudol stisnúť gomby, ktorým si uh, navolím rýchlosť. To je celé, čo som urobil. Hej. A, lebo v tom momente neviete úplne presne, že tak, keď človek je ľahko podnapitý, mm -hmm. Um, takže na ten ďalší ponok, ktorý sme prešli, sme zvyšili to percento zo 40 na 55. Či ste sa poučili z toho a vlastne urobili to tak, aby naozaj tá hlava fungovala, po celý čas pod vodou. Ale uh, každopádne uh, máte nejaké rituály, máš mm -hmm. ty a Aláž nejaké rituály, aby teda všetko dobre dopadlo? Nie, neexistuje nič také. Sú, my máme po, pri na potapaní protokoly. To sú mm -hmm. špecifické procedúry, ktoré musíme dodržiavať na to, aby sme zistili napríklad, či nám funguje kompletne celá elektronika mechanické časti. Um, a to je práve ten moment, kedy vám prestane všetko fungovať. Čiže to, čo nebublinkovalo, zrazu začne bublinkovať. Samozrejme, to je zlé, hej, to skúšate pod vodou vlastne vždy, Čiže otvárame, či oddycháme, To znamená, že to bublinkuje, že niečo netesní. Tak, že niečo netesní, hej? že mhm. niektoré stesnenie buď povolilo, lebo nie je to dostatočne priťahnuté. A toto sa deje zásadne pred takými vážnejšími ponormy. To málo kedy je pri tých tréningových a výnimočne. s vami nejaký tím, ktorý vám s tým pomôže, že by vám uľahčil aspoň tú predprípravu? No, mávame, Napríklad v apríli, keď sme boli, alebo minulý rok v oktobri, keď sme boli, tak sme mali za sebou Chalanov, ktorí mimo toho, že teda sa potápali v jaskyniach, tak nám pomáhali aj s nosením výstroja. Len tentokrát to rozhodnutie, že ideme, padlo v nedelu neskoro večer. A odcestovali sme v útorok ráno. Prečo? Vy ste mesiac čakali na tú dobrú predpoveď? My sme mesiac. Každý deň čakali... ste boli pripravení odísť. My, totiž to problém bol, <laughs> že nám reportovali chalani z Francúzska, že mesiac proste to bolo kakao. Napríklad teraz je tam viditeľnosť 3 metre a úplne, že kakao. Kalá... Kvôli tomu dažďu. Kvôli dažďom. Uh -huh. A teraz a po mesiaci nám hlásia, že je to výborné, viditeľnosť 30 metrov, ale silný prúd čo zase znamená, že na to miesto by sme sa dostali možno s dvojhodinovým omeškaním, takže sme čakali zase, kým zoslavne Tak nám reportovali, že v piatok, že je to super, ale mm -hmm. čakáme front, ktorý prinesie 32 mm zrážok za 24 mm -hmm. hodín, to je no go. To... Čiže jaskyné potápanie je aj o sledovaní predpovedí. Mm, a, a dovolký... nie jednu. No, väčšinou 4-5 predpovedí sledujeme a ešte sledujeme aktuálne radary tzv. Tých precipitácií, teda zrážkovej aktivity. A bolo zaujímavé, že v tú nedelu, kedy malo naozaj extrémne pršať, tak sa smerom z juhu, išli to vlastne ako keby z riviery francúzskej, z dola, zo stredozemného mora a ro rozbil sa ten front na dve časti a obišlo to celú tú oblasť toho lotu. Čiže Jedno išlo časti? na bordo a druhé išlo na Aurillac. Takže sme mali obrovské šťastie, takže vlastne večer, ešte v nedelu, padlo rozhodnutie, že balíme, takže nabalili príves, lenže tým neviete nevie zorganizovať celý ten tým, takže sme ho cestovali len dvaja. A teraz ešte taká otázka, že prečo to robíš? Robíš to pre ten adrenalín alebo proste, bo neviem si predstaviť, že pri takej veľkej fyzickej záťaži ešte budem obdivovať, ako vyzerá tá jaskyňa. Neviem si to úplne predstaviť ja aspoň. Takže to je moja otázka, že prečo vlastne to mm -hmm. ľudia ako ty, prečo to robíte? Tá motivácia vôbec sa potapať je samozrejme väčšinou zvedavosť. Veľmi veľká väčšina ľudí, ktorí sa idú potapať, alebo som rekačné potapanie, začína tým, že sa že zvedavá, ako to vyzerá pod tou vodou, ako vyzerajú tie rybičky. A samozrejme je tam aj ten, nejaká tá previazanosť prírodou, čo človeka oslovuje aj ten kľúd, aj niečo iné, nie bežné, čo, čo, čo vidí a máme 71% zeme pokrytú vodou, čiže 71% zemegule sa otvorí tomu človeku uh -huh. a ponúka mu nie úplne bežné zážitky a nie úplne bežný um, výjav tej prírody. Ale ono to potom má nejaký vývoj, lebo už všetky možné rybičky vidíte z zlava z, z hora, z dola a potom človek začína potopať v noci, do vrakov, hlbšie, potom má technické potopanie, mm -hmm. čiže už uzavreté priestory, dekompresie, do toho dáva heliové zmesy a, a stále si hľadá nejakú tú časť tej prírody, ktorú ešte nevidel, alebo ktorá ho oslovuje. A ja som sa dostal teda až k tým jaskínnym systémom, ale sú chalani, ktorí napríklad potapajú extrémne hlboké vraky a pre nich je to úplne úžasné, že nájdú um, nejaký navigačný systém, nejakú starú, starý, um, starý kompas, ktorý mm -hmm. tam je, čo napríklad mňa vôbec nejako netrápi. <laughs> Takže, každý zás, má to svoje. Každý má to svoje. A, a to je to, čo mňa v tom oslovuje a je to určitá psychológia, určite. A keď sme pri tom, tak teraz nepýtam sa, že čo bola najväčšia výzva pre teba, mm. lebo to asi bola táto posledná, vždy je to asi tá posledná, ale možno to najkrajšie, čo si pod vodou kedy videl. Mm, to zase závisí od toho, že ktoré to prostredie, alebo, alebo čo konkrétne som na tom ponore um, chcel vidieť, lebo ja um, sa extrémne rád potopám v senci u nás na, na Gulaške, na, na jazere. Um, um, Krmím 12 rokov kaprov, máme kapre, ktoré sú naozaj obrovské a sme s nimi aj známi, dokonca rybári vedia, že tam v tej našej lokalite je ich veľmi veľa. V ich odlovia. hej? Ale sú to zase, že chyť a pusť, takže to nám až tak nevadí. Um, naopak sme s nimi veľmi dobrí, dobrí kamaráti, lebo zase vidíme aj, ako to vyzerá mimo tej vody, lebo v tej vode je ten obraz trošku deformovaný, je to všetko väčšie a bližšie. Um, takže ja strašne rád pozerám kaprov, mm -hmm. ja pozerám rád sumcov, čiže nemôžem povedať, že niečo špecifické, ale naozaj tieto jaskyne systémy oslovujú tak, že nie len, že ich vyhľadávam uh, zatopené, ale ja robím aj suché jaskyniarstvo, čiže zláňujeme veľmi veľké dlžky. Uh, Priznám sa, že robím niečo dosť extrémne, to sa nazýva, že solo caving, takže ja chodím sám, zláňujem veľmi dlhé uh, systémy. To je a... asi nebezpečné, to sme sa rozprávali <laughs> s tvojim kolegom, že je to nebezpečné v tom, že človeku niekedy naozaj tá hlava odíde a potom tam nie je nikto, kto by ťa trošku akože dal na tú správnu kolej. No ja to zase vnímam trošku inak, že um, jednak s tou vlastnou hlavou celkom tak úspešne viem pracovať. Uh, Sice mi to trvá 50 rokov zatiaľ, a ešte stále na tom pracujem ďalej, ale um, ja zase nie veľmi rád beriem zodpovednosť za niekoho iného. Naozaj si musím byť 100% istý, že ten človek je pridaná hodnota v tej mm -hmm. situácii a nie uh, záťaž. Lebo to nie je taký turistický výlet, prechádzka? Lebo starať sa o dvoch v problémoch a starať sa o sám seba v problémoch je niečo úplne diametrálne rozdielne, mm. aj psychicky, ale aj teda samozrejme fyzicky mm. a ja, chvála Bohu, som si našiel Aleša, takže Aleš je taká, taký, taká opora v situáciách, kedy treba nejako rozhodnúť mm. a aj v, napríklad pri tomto ponore, on bol tiež veľmi dôležitý, lebo my sme došli na tie 80 metrov, čo je 1,5 kilometra ďaleko od vchodu kde proste prestala šnúra a on vyšiel vlastne, ja som ostal dole a on vyšiel celý ten systém hore až na tých 60 metrov, aby pozrel, že kde ďalej, či náhodou niekde nenájde ešte pokračovanie šnúre, že len potrhá na tým silným prúdom. Mm -hmm. A tam sme sa vlastne doplňali bez toho, aby sme si museli niečo signalizovať alebo rozprávať. Čiže to už je také, že ako keby podprahové vnímanie. A ako ste našli potom tú správnu, teda ten správny smer, do správnu cestu? No, m, mali sme približne predstavu z videí, že asi ako sa točilo, tam sa dvakrát otočí tá jaskyňa o 180 stupňov, ale už sme ťahali šnúru. Takže... A už ste to riskli, vlastne, dá sa povedať, že išli ste že... Áno. a verili ste, že to bude tá správna cesta. Tamto najhoršie je, že ako náhle netrafíte ten správny smer, tak neviete vydekompresiť. Vy neviete vlastne výjsť tú hladinu, zbaviť sa toho inertného plynu, ale by ste sa museli vlastne vrátiť celú cestu späť, čo znamená, že tá dekompresia by, alebo tá cesta späť by netrvala 3,5 hodiny, ale 5,5 hodiny. Uh -huh. Ešte jedna vec, už keď ťa ja tu mám v štúdiu a neviem, či tá historka je pravdivá alebo nie, ale tvoj kolega mi rozprával, že keď ste potápali, ja myslím, že to bolo v Egypte a presne ste mali takéto, že išli ste do nejakej hĺbky, ty si išiel konkrétne a oni boli na nejakých stanoviskách, kde ťa čakali, aby si presne urobil tú dekompresiu tak, ako sa má urobiť a že hrozné bolo to, že oni vedeli, že musia byť v nejakej hĺbke, nemôžu Proste sa vynoriť, čakajú ťa a že tam bol žralok. Stávajú sa aj takéto veci. že A potom, že čo s tým? Lebo to si neviem predstaviť teraz bojovať medzi tým, či sa rýchlo vynorím alebo či zvládnem tú dekompresiu. Stáva sa to? No, um, tam sa deje viac vecí, že um, v týchto situáciách, kedy je ten timing veľmi dôležitý, um, lebo sú určité teda. A vtedy sme robili taký ponor, kde ma naozaj čakali v rôznych hĺbkách, pretože som robil extrémny ponor do veľmi veľkej hĺbky a solo teda sám. A áno, sú také rôzne situácie, že nie úplne vždy to musí byť žralok, ale proste niečo veľké niekde pláva a teraz to vyhodnocujete samozrejme tou emociou rôznym spôsobom. Mi sa to to stalo, ja som raz robil jeden ponor a bol som nejakých cez 120 metrov hlboko a plávali okolo mňa tu nejaký. Ale to neviete v tej situácii akože úplne vyhodnotiť a skutočne aj mňa napadlo, že preboha žraloky. Um, je to úplne iracionálna myšlienka, pretože ten žralok nijak neútočí na toho potapača. To už naozaj tá konfrontácia by tam musela prebiehať, ale inak si ten žralok toho, toho potapača nevšíma. Žra... Ani tie ľudia Žiaden. Všetky útoky, keď sa analizujú tak zistíte, že to sú v situáciách, kedy um, sa vyskytoval ten potapač v miestach, kde jednak loví ten žralok, tam nemá prečo ten potapač chodiť. To je jedna vec a druhá vec, že vždy nejakým spôsobom provokujú. Už len tým, že ich je veľmi veľa, že sa tlačia s tými gopročkami, s tými svetlami do toho žraloka, on reaguje potom v podstate v seba obrane. A stalo sa ti to a teda ako si reagoval, alebo na čo si myslel? Mne sa nestalo nikdy nič takéto zlé. Oni preplavú okolo, nie je tam, aj tá emocia ostáva, ale podľa mňa pre nich sme niečo čudné, vyžarujúce čudné elektromagnetické pole, ktoré oni nevedia vyhodnotiť, Čiže my sme pre nich není absolútne zaujímaví ako potrava. Oni to nevedia nejako rozanalizovať. To mi nesedí potom s tými útokmi, ktorých sa ja bojím vždy, keď vidím niekde na pláži, že žalok zaútočí na nejakého plavca, tak som preto sa pýtam. Ale to sú zase oblasti, kde teda je nejaká migrácia sardy, niekde je migrácia nejakej potravy. Nie je to bežné. Ten žalok, to nie je jeho prirodzené prostredie. Už len náš hemoglobín jemu nič nehovorí, pretože máme ho inak koncipovaný. Uh -huh plus to, čo my vydávame ako elektromagnetické žiarenie, on tými senzormi, ktoré má v, uh -huh. vlastne v tej špičke toho, toho, nosu, nedokáže úplne identifikovať, čo sme a mnoho uh -huh. z tých útokov sú v podstate len v úzokách, že kusne a ochutné. Čiže on len skúsne, on zistí, že toto není ryba, to je niečo čudné, on pustí. Len samozrejme, pokiaľ stisne Rádius 50 cm cez uhum. polku tela, no tak je to fatálne. Ale uhum. tie útoky naozaj sú väčšinou vyprovokované, väčšinou v situáciách, uhum. kedy ich veľa ľudí a on ako keby zautočil v sebe obrane. Je to veľmi podobné ako mačku, ktorú zaženiete do kuta, a, tak proste reaguje potom uhum. agresívne. Uhum. Dobre, a ešte posledná možno taká vec, tak teraz máš za sebou tento rekord a už si plánuješ nejaký ďalší, alebo za Lešom teda budete ešte niečo plánovať? No my teraz plánujeme prekonať v tejto istej jaskyni ešte druhý, tretí a štvrtý sifón. Čo to... vám na to povedali vaši blízky? Uh, my informujeme našich blízkych až v momente, keď je to nevyhnutné. <laughs> Že, a keď som to teraz povedal, tak manželka o tom už bude vedieť. Moja manželka nechodí veľmi ochotne ani na moje Facebookové profily, lebo, lebo um, potom len vždycky zalamuje rukami. Uh -huh. a, a ja ju úplne chápem, lebo ja by som sa sám zo sebou rozviedol, keby, keby som to mohol. A teda tie ďalšie sifóny, koľko ľudí prekonalo? 5. Uh, Iba 5 ľudí na uh -huh. svete. A toto je teda nejaký váš akože, cieľ, na ktorý budete teraz nejako trénovať, alebo čo sa, aká je tá príprava? No my sme sa poučili a na týchto ponoroch mm, sme zistili, že máme niektoré uh, limitácie, čo sa týka spotreby, takže potrebujeme zväčšiť uh, aj tie flaše, ktoré zo sebou nesieme. Potrebujeme um, začať používať, lebo my, my sme boli s dvomi, trgými to ale teda dvomi rebridermi, a, a potrebujeme do toho dodať ešte jeden, takže mm -hmm. potrebujeme štyri. Je vysoko pravdepodobné, že budeme musieť ťahať ešte jeden skúter navyše, lebo sme zistili, že um, to množstvo um, batériovej kapacity, alebo teda energie, ktorú dokážeme za sebou ísť, je nedostatočná na takéto ďalšie ponory, takže bereme ešte za sebou ďalší skúter. Um, takto sme mali dva, tak uh -huh. to budeme potrebovať tri. Nedá Čiže... sa to niekde cestou nechať, ísť na dvakrát a niekde tam nechať tú techniku v nejakej, to, za tým prvým sifónom? Len si musíš uvedomiť, že to je za každým 8 hodín. Čiže uh -huh. um, nie je to úplne tak jednoduché aj fyzicky to potom uniesť, keď 2-3 uh, um, uh -huh. krát si urobíš za, za 8 hodín, 8 hodín, aby si robila takto na tie push Um, tak je to extrémne vyčerpávajúce a potom už je problém, že keď to má byť ten prieskumný ponor, ten exploračný ponor, tak je človek tak vyčerpaný, že ho to už potom ani nebaví. Mhm. Takže treba tak balansovať medzi tým, že kde je... Um, kde je tá záťaž ešte ako opodstatnená a kde to stojí za to a kde už je to zbytočný, zbytočný risk. A tým piatim ľuďom koľko trvalo teda ten ponor celkovo? No, um, boli tam veľkí prieskupníci, veľkí páni, um, ktorí dokonca bývakovali v tej časti, to znamená, že prespali v noci. Napriek tomu teda, že vieme, že aký tam taký skyslík a to, a to áno, všetko. Áno, áno, napriek tomu, um, takže my sa budeme hýbať týmto smerom, neviem, že to je zajtra, um, preplávať resel nám trvalo teda nejaké tie 2-3 roky, takže ja predpokladám, že teraz nejaké tie 2-3 roky ešte budeme trénovať, ale my nechodíme samozrejme len do reslu, navštevujeme množstvo jaskyn a sa už teším, že pôjdeme do našej najvysnenejšie destinácie to je Mexiko, takže tam zase robíme rôzne projekty, ktorými spájame a snažíme sa tiež nadobudnúť aj skúsenosti a samozrejme posunúť to poznanie. Dobre, ďakujem veľmi pekne, že si tu bol. Možno nám prídeš teda o tie 3 roky prosprávať <hým> o novom rekorde, verím, že áno. Budem sa tešiť. A možno, že sem prídeš aj ako šéf úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Viem, že teraz naozaj dejú veci, budeme čakať na rôzne rozhodnutie, takže verím, že sa tu uvidíme opäť čoskoro. Budem sa veľmi tešiť, ďakujem. ďakujem ešte raz, pozdravujeme divákov, všetko dobre, pekný deň.